krátke vysvetlenie k modlitbe spasenia, keď je tvoje srdce prichystané na to, aby si prijal Pána Ježiša, aby si prijal Pána Ježiša ako za osobného spasiteľa, vtedy nahlas choď pred Neho a opakuj po mne túto modlitbu. Je dôležité, aby si to nielen vypočul, ale aby vlastnými slovami si opakoval po mne túto modlitbu. Aby táto modlitba vychádzala z tvojho srdca. Ja ti len pomáham. Ja s tebou idem spoločne pred trón Pána Ježiša a pomáham ti, ako sa máš modliť k Pánu Ježišovi. Nie je to moja modlitba, ale je to tvoja modlitba. Len ako keby som sa s tebou spolu modlil. Dobre, čiže toto je nie modlitba pre teba, ale toto je tvoja modlitba k Pánu Ježišovi, k Spasiteľovi. Ja som s tým tiež prešiel a každý človek, ktorý chce ísť za Pánom Ježišom, každý človek, ktorý chce byť spasený, mať večný život, musí prejsť týmto spôsobom alebo podobným spôsobom prijať Pána Ježiša, vyznať všetky hriechy, činiť z nich pokánie, oddeliť sa a dostať nový život. Je potrebné, aby Pán Ježiš prebýval v našom srdci. Je potrebné, aby sme boli naplnení Duchom Svätým. A táto modlitba je prvý krok k tomu, aby sme vedeli správnym spôsobom nasledovať Pána Ježiša, aby sme sa stali jeho učeníkmi, aby sa Pán Ježiš stal našim pánom a Bohom. A potom ideme na ďalší krok. Keď je potrebné, aby sme prešli vyslobodením, tak bude modlitba vyslobodenia. Keď je potrebné za to, aby kvôli našim hriechom prišli choroby, poviazanosti a nemoci a zlorečenia, aby sme prešli spoločne v modlitbách uzdravením, vyslobodením, aby sme mohli lepšie nasledovať Pána Ježiša. Čiže toto sú začiatočné krky a toto je prvý najhlavnejší bod. Ideme spoločne ďalej. Buďte požehnaní.